Volám sa Anna Verbová. Narodila som sa a žijem v dedinke Kojšov, učupenej vo východoslovenskej časti slovenského Rudohoria. V minulosti boli Kojšovania uhliarmi, neskôr baníkmi. K vzácnym darom prírody patria výdatné pramene pitnej vody. Jar prichádza do nášho kraja neskoro. Často i v máji napadá sneh a prikryje celý chotár bielou perinou. Jar s letom si razom podáva ruky, všetko sa ponáhľa kvitnúť, dozrievať, dávať úrodu. K najkrajším zvykom a obyčajom v Kojšove patrí Uliana. Mládež dlhý pôst predpísaný cirkvou nevydržala a len čo zakvitol kojšovský chotár žltými a modrými zvončekmi, ktoré voláme rusadelné, dievčence vybehli na lúky, kde spevmi a hrami prilákali ženy, nevesty i mládencov. K najobľúbenejším tancom na lúkach patril Lapaný a Kipomkaša. Mládenec sa snažil chytiť dievku, ktorá sa mu páčila. Žartovná hra poskytovala veľa príležitostí k veselej zábave a šanteniu. Uliana je zahalená tajomstvom. Kedy vznikla, ťažko povedať. Zo slov v piesňach, ktoré sa o Uliane spievajú, sa dozvedáme, že bola krásna a veľmi nešťastná. Keď zakvitli lúky žltými kvetmi prvýkrát, zomrel jej otec. Keď zakvitli lúky žltými kvetmi druhýkrát, zomreli jej bratia. Keď zakvitli lúky žltými kvetmi tretíkrát, zomreli jej milí. A kedy to bolo? Dávno. Ľudia si pamätajú iba to, že v ten čas zakvitli lúky žltými kvetmi. A žltými kvetmi zakvitne kojšovský chotár každý rok 7 týždňov po Veľkej noci. V tento čas sa vždy vili venčeky. Aj Uliana vila. Jeden levendový, druhý stokrasový, tretí z drievka. Od tých dávnych, pradávnych čias kojšovské dievky vzácny ikonostas kvetmi vyzdobili a vyzdobené ikony s matkou a dieťaťom na drevených tyčiach okolo kostola nosili oheň, vodu, prírodu, život ospevovali. Tento obrad bol vždy spojený s Ulianou. 3 vojny veľké ju obrali o najbližších. Ľudia s úbohou Ulianou cítili. Po slávnostnom obrade
vzali Ulianu do domu obrazovej dievky, ktorá niesla ikonu matky s dieťaťom, kde ju obliekli do pekných šiat a na hlavu dostala peknú bielu šatku s jemnou čipkou. V minulosti bol Kojšov drevený a domy často zničil požiar. Tieto domy sú už kamenné a patria v dedine k najstarším. V jednom dome žili aj 4 rodiny. Každá gazdina mala jeden kút izby, jednu petrolejku, varili na jednom šporáku a deti spávali spoločne na peci. V takomto dome obliekali Ulianku. Vraví sa, že kedysi bola len jedna Ulianka a nikto sa nepamätá, odkedy boli 2 Ulianky. Keď Ulianky vyparádili za kráľovničky leta, dostali do rúk kytičku rusadelných kvetov, symbol leta. Ulianky boli vždy najchudobnejšie dievčence z dediny. Dievky, vyparádené Ulianky, vyvedli z domu obrazovej dievky na dvor, kde ich čakali dievky, ženy, deti z celej dediny. Prvú strofu pesničky zaspievali pred domom obrazovej dievky a potom sa chodilo z dom do domu. Obísť dom bolo veľkou hanbou. V taký deň boli ľudia štedrí a darovali to, čo mohli a mali. Koláče i peniaze. Pre Ulianky peniazy. Ja zberám pre Uliany. Tu máte, dašo im kúpite. Jaká si krásna, jaké ste šumné. Škoda, že v chudobnej rodiny. Tu máte koláčik. Ste už vyhľadli. Pred kostelom na marmár kameňu. Pred kostelom na marmár kameňu a na žltým kreťu. Tam ať idú 3 vojny veľké. Tam ať idú 3 vojny veľké a na žltým kreťu. V peršej vojne môj ľubý otec. V peršej vojne môj ľubý otec.
krevka vkala, tam mať buďa tuliara stala na žltým kveťu. Tam mať pôjdu žaci liaci, tam mať pôjdu žaci liaci a na žltým kveťu. Oni tuto jej otáhať budú, Anu panuše spomínať budú a na žltým kveťu. Prečo mi taký žaľ robíte pre tie vojny preveľké? Ktorá zberáte peniazy? Ja zberám peniazy. Tu máte devčatom na hatlasky, pán Klišky. Kúpime im. Joj, Ulianky, aké ste sumné, ale toho máte na vojne. Paše Janík kone, paše Janík kone, potajom želený. Má tam mať môj ďud, tri pany podobné, potajom želený. Má peša môj ide, pana Richterová, v červenej suknici. A druhá môj ide, pana Plugarová, v zelenej suknici. A tretia môj ide, ubohá širota, v čarnej farbanici. Pana Richterová, sticha slovo rekla, potajom želeným. A keby ja znala, kde Janík tvrdo spí, potajom želeným. Išla by ja išla, jeho zobudila, jemu persteň sňala. Pana Klugarová, sticha slovo rekla, potajom želeným. A keby ja znala, kde Janík tvrdo spí, potajom želeným. Podzona chudobná, ale je podobná, potajom želeným. Dobre, že ste prišli, že ste náš dom neobyšli. Ktorá bereť peniazy? Ja berú peniazy. Tu máte, že ste za darmo nespievajú. Pán Boh zaplác, rozdelíme Uliankom. Aby chodenie a spievanie s Uliankami nebolo jednotvárne, zahrali na prostredku dediny, obyčajne pred krčmou, malé dohovorené divadlo. Mládenci Ulianky ukradli, schovali, potom s obrazovými dievkami a obrazovou matkou vyjednávali výkupné. Keď sa dohodli, mládenci Ulianky vrátili a sprievod pokračoval ďalej. Chcete Ulianu mať? Musíte ukázať. Nedáme! Nie dukať nemáte, dajte nám dva. Ani delo nemáme. Na poďme ideme s Bohom potom. Dohodneme sa. Dohoda platí. Tu máte dukáty a nám dajte Ulianky. Tu ich máte, sú vašo. Dobre, a že sa vám Hore na hore, môj milý ore, hoj moja milá, druhé
piesňach vyspievali Kojšovanky svoje túžby po spravodlivosti a pravde, ktorá by platila nielen pre bohatých, ale i chudobných. Pánové, pánové, košické pánové, hoj moja milá, vy sami neznáte, čo majú máce, hoj moja milá. Máce, vy tam máce, troch pekných mladencov, hoj moja milá, dlhé vyháňajú, hoj moja milá. Košické pánové, nevedomé štáni, hoj moja milá, len kľúče zbierali, do haju sa brali, hoj moja milá. Dlhé vyháňajú, hoj moja milá, široké brazdy vykrávajú, hoj moja milá. So západom slnka sprievod končil. Uliana sa dospievala, mládež, ženy, deti sa rozišli, len obrazové dievky a obrazová mať povyzliekali Ulianky z pekných šiat a mohli jesť dobroty, ktoré podostávali. Obrazová mať rozdelila koláče na dve kôpky. Jednu dostali Ulianky, druhá ostala na budúcu sobotu na ulianskú hostinu. Peniaze rozdelili na tri kôpky. Najmenšia kvopka patrila Uliankám, väčšia do kostola na sviečky a najväčšia na nákup múky, cukru, masti a pálenku. Dievky a nevesty napiekli kreple. Kojšove bol taký zvyk, že na zábavu zvolával dedinčanov helidonkár hrou i spevom. Pesnička prilákala raz, dva mladých i starých. Kde nikto nebýval, zmestilo sa aj 80 ľudí. Tam sa zaspievalo, zatancovalo. Keď im bolo teplo, vyšli na dvor a zábava pokračovala až do neskorej noci. Červené jablúško,
Bývalo zvykom, že na ulianskej zábave boli len dievky, mládenci a nevesty. Muži boli doma s deťmi. Nevesty tancovali samé. Také, čo sa veľmi radi v tanci zvrtali, volali tancule. Život v našej dedine bol tvrdý. Zábav málo. A tak sme sa celý rok tešili na Ulianu. Keď som pasol 4 volky tým zeleným hajíčku, keď som pasol 4 volky tým zeleným hajíčku, prišlo ku mne švarné divče, čo tu robíš, Janičku? Prišlo ku mne švarné divče, čo tu robíš, Janičku? Čo tu robí volky paše, o mne nikto nič nevie. Čo tu robí volky paše, o mne nikto nič nevie. Tá moja frajerečka, ale ona nepovie. Tá moja frajerečka, ale ona nepovie. Keby ona povedala, talem sama na sebe. Keby ona povedala, talem sama na sebe. Však ona me zavolala do stodolky ku sebe. Však ona me zavolala do stodolky ku sebe. Po Žaničku do stodolky budeme tam krásne spať. Po Žaničku do stodolky budeme tam krásne spať. Ale ona hudcu zbytene celá mi pokoj dá. Ale ona hudcu zbytene celá mi pokoj dá. Keď si prišiel, ľubuj, že mne nech pri mne jak pri dreve. Po sosnu želenú, mám frajerko červenú. Moja žiba nedrevená, rada by sa poľúbila. Po sosnu želenú, mám frajerko červenú. Ani neznám vypovediť, jak to dobre s milým šediť. Po sosnu želenú, mám frajerko červenú. Ja keď by ja cuker jedla a do rozmarí šedla. Po sosnu želenú, mám frajerko červenú. Cuker jedla, kave pila, aby bola šumná veľa. Po sosnu želenú, mám frajerko červenú. Šumná veľa i červená, na nedeľu do kostela. Po sosnu želenú, mám frajerko červenú. Pred 30 rokmi vznikla naša dedinská folklórna skupina Kojšovanka. V zime sme skúšali Ulianu v dome, v lete na lúke. Tak dostala Uliana scénickú podobu. Najskôr sme vystúpili v našej dedine, potom v iných obciach a mestečkách nášho okresu, na súťažiach dedinských folklórnych skupín, na festivaloch v Košiciach, Svidníku, Východnej. Nikdy by sme neboli pomysleli, že na medzinárodnom festivale Strážnica 1987 budeme poctení titulom Laureát Strážnice. Uliana prežila stáročie. Uliana žije a my sme radi, že ju diváci prijímajú s takou láskou, za akou ju my v Kojšove opatrujeme.